Čo by ste ráno po sviatkoch nemali jesť? 4 potraviny, ktoré vám bránia schudnúť. Prvé sú ovocné jogurty. Po sviatočných hostinách klesá citlivosť na cukor a takéto tzv. Zdravé raňajky len dorazia metabolizmus. Hladina inzulínu vystrelí a už asi o 1 hodinu máte znovu silnú chuť jesť. Druhé je ovocie na prázdny žalúdok. Banány, hrozno a pomaranče po ťažkom jedle spúšťajú aktívne kvasenie. Z toho prichádza nadúvanie, ťažoba a výrazný apetít už približne o 1,5 hodiny. Tretie sú kukuričné lupienky a müsli. Po sviatkoch má organizmus obzvlášť ťažkú prácu s rýchlymi sacharidmi, ktoré sa menia na cukor takmer okamžite. Energie je minimum a hmotnosť rastie. Štvrté je káva s mliekom namiesto jedla. Káva dráždi žalúdok, mlieko podporuje tvorbu hlienu, kortizol stúpa a telo zapína režim zásoby, pri ktorom blokuje spaľovanie tukov. Tieto potraviny bránia organizmu, aby vyšiel zo sviatočného režimu, provokujú prejedanie a spomaľujú chudnutie. Dobrá správa je, že ľahkosť a pevnejšie brucho si môžete vrátiť rýchlo, keď ráno naštartujete rozumne. Ako naštartovať chudnutie po sviatkoch bez prísnych diét? Napíšte v komentári slovo váha a ja vám ju pošlem v súkromnej správe.